pri videu. Áno, dneska hráme guštikom, takže dochol si. Áno, no tak poď na to, čo ideme hrať. Dobre, mohli by sme si zahrať asi... Čo si zahráme? No tak hovor. Lidičky, je tu so ňom už aj Danko. No. Tak mohli by sme ísť na to, lebo natáčam aj ja, tak viete. poďme už. A natáča aj môj brat, tak poďme, nie? Poďme. Dajme. Ale hráme duo. Tak daj duo. Ty daj, ty si kráľ. Dobre, no poď. No hráme poď. duo. Dobre, hádam, že tu máme vyhraté. Ale asi 100 pro. Áno, 100 pro máme vyhraté to lidičky. 100 pro. Negušti. Napíšte do komentáru, koho máte radšej, nie alebo Dana. Toto je moje prvé lidičky, prvé video. O tak prosím aspoň, než dáte jeden odber. Jo, samozrejme, dávam ma 0 odberateľov. Oj. O tak prosím, dajte aspoň jeden odber mi. Viete, koľko mám ja? Tak prosím, aspoň jeden odber. Ale lidi, vypadne na pínanie, lebo tento hráč je strašný dobrý. Oj, ja ani neviem ako lidi, ani neviem ako. Ja viem, to je čistý môj. Joj. Škoda, tretie. A škoda, tretie miesto, neguštík. Jo, škoda. Ako tam tancuješ? To je si nový strancu. Ako tam tancuješ? Dobre, vidíme. To ja si robím lidičky srandu. Dobre, mohli by sme vypáliť rozsud. Samozrejme, že nehrám na mojom kanále, na mojom, akože mojom vlastnom. Áno, lidičky. Vyhrám na mojom vlastnom, ale Stále nezabúdame, že toto hrám má 14 000. Hrám na inom. Áno, 14 000. A Len mám prepadol. 14 000 pohárov, tam môžete vidieť, že 14 013 a Ondrej má dobe, on má 14 131. Ale veľa som prehrával, strašne veľa som Á, do prehrával. môjho brata, lidičky. Dobre, poďme hrať. A tak uvidíme, či druhé kolo mám lidičky pôjde. Druhé kolo, máme náš rodina. Áno, na stropu, o má draka. Oh my god, tam je drako. A zabudli sme dávať vlastne lajky. No to je pravda. O tak teraz budeme dávať tie lajky. Nie, Guštík? Ja budeme dávať vždycky, keď sa mi to vždycky napíše, tak vždy dáme like. Like. Ale samozrejme, že ja nedám. Ako ja som niekoho zabil, lebo áno, totálne ich dávame, by som musel povedať. Ja si nemyslím. Poď sem, Guš. Á, lidi, o nie, Guštík. Poď, napísať sa. Lidi, dajte like a odber. Toto je napínané. Jak je napínané. Ak by ste chceli vidieť moju tvár, samozrejme ich vidíte. Aj moju, tak dajte prosím vás odber. Vidíte v shortoch, ale ak chcete, aby ste videli aj tu, tak dajte like a odber. A ja vám potom to dám moju vlastnú tvár, že ako vypadám. Ak dáte aspoň 10 odberov, odhalím sa, lidi. Jo. Pomstil som teba, braček. Zdochol si. O nie, padaj, draku, padaj. Lidička, že by bolo možné mať tak zobral toľkokrát 0 a ja toľkokrát 2. Ale dal som viac chvíľu. A to sa vyplatí. A čo sa mi platí? Ale dal som viac chvíľu. Oj, drako. Sa nevyplatí. Zobral si veľakrát. Pomoc. Pomoc. On mňa zabil ako na jeden hit. Ukážem vám moju vlastnú tvár. Dvoch star dropov. Áno, ukážem vám vašu vlastnú tvár. Dobre, uvidíte. Kuši, choď na dvere. 3, 2, 1. Áno, už to ukazuje. Teraz začína lidi odhalenie. Odhalenie, to za toto. Znovu sme tu.
lidičky. Dano, niektoré sme do ucha. Dobre, a mohli by sme hrať poriadne. Nie, Dano, ideme. Áno, ideme. Ideme. Tak poď, daj veľkého Brawlera. Dáme si Brawlera. Ja si dám Piper. A Gusti, ideme na tú svadbu. Nie, Poď na tú svadbu. Dano, to zabije. Nie, nerob. A to som vytvoril. Dobre. A potom je aj nová súťaž, že nie dávať lajky a pesky. Áno, lidi. Máte aj 1 milión gemov, Áno, a to ale chceme. to za odmenu. Áno, tak preto toto budeme robiť. Svadbu. Ja a Gušek sa vezmeme. Ale samozrejme to nebude len, vysieť vážne, to akože, Áno, lidi, akože. len aby sme mohli získať 1 milión gemov. Brawltown to je len tak nezistí. Brawltown to nezistí. Uvidíte, Brawltown to nezistí. Nevyučiť sa slabo to zima. Pomoc. Help. Tak ale by si tam dal sám, Dano. Guštík, oni sa mi smejú. Tak to treba. Oni nesmú dostať tých 5 toto. Tých legendáriek. A zohral sa aj ty na tú svadbu. Nie, to na žiadnu svadbu. Dano, nie pôjdeme na žiadnu svadbu. A To by si pôjdeme. najprv musel byť žena. Počkaj, asi dáme sestru Panča. Dano. Poďme hrať aj, poďme si toto pušnúť. Tu tak sráčku si poďme pušnúť až do štete. Kde? Na Diamond? Poďme až na Diamond, ale najprv. Áno, na tento Diamond. Geniálny nápad. Tak poďme. Áno, poďme, lidičky. Ideme si pre Diamond. Ale najprv predtým ešte Áno, si ideme daj na odber, ak Diamond. si dali, nedali to. Červené Áno. značko, kde je napísané odber. A nedali ste ho. Tak ho hneď teraz dajte, lebo... Áno, aj vy ho musíte dať. Áno, presne tak. To je taký červený A od... Dano vydaj Také červené je to. A to sa volá odber lidičky. No tak prosím vás, dajte mi to. A idem hrať knocko. Ja chceš, Edgar. Bude to nice. Áno, bude to nice. Možno sa Áno. prepašujeme ako na Diamond. A Dano, Áno. normálne mi je zima. Mám 3 sa zima mi je. Aj nie. A tu mám Ja čeplak. mám bula, jebula som vždycky chcela. Ty máš púla, som ja... Lebo ten ťa dá na 2 hity. Ty nemáš púla na tablete? Mám, ty debil. Tak čo hovoríš, že nemáš púla? Ale mám na ne dve skiny. Jeden taký ten modrý Dobre, a si- jeden taký červený. Jo, tak dobre. A počkaj, ja som ani nevšimol si, že hráme Knochdou. Môžeš sa pozdraviť do videjka, ak chceš. Kto? Nie? No poďte, vyhrajme to. Dajte. Odber mám, prosím vás. Odber. Nie, môj kanál je Danko. Ak by ste chceli vedieť. Pekne, Showtimes. Dano, nechoj na ňu, má ultimu. Super si to dal, bosky si to dal. Jak už ty bol. Ona bude nutená. Nie, Dano, na teba na jeden hit. Jo, ja som ti... Ako to hovorí? Ako to urobila? Že mala málo životy. Ona zranila raz a dvakrát. Dobre, to nevadí. Fajn. Dobre, to nevadí. Takto sa kričať, lebo on je strašný gej. Dávaj si pozor. No, ja som tu sám. Kúšek, ja to na tebe. Ale musíme ich dať, kam my ich dáme. Ty- My pôjdeme po tajomky a my ich dáme. Ty kúšiky. Ale no, jak? Dobre, ja sa tu s vami lúčim. Zvyšok môžete vidieť na bratovom... Zvyšok môžete vidieť proste na Danovom účte. Akože na Danovom kanáli. A ja sa s vami lúčim za tým čus. A dovidenia, ja sa s vama lúčim, lidičky. A viacej môžete vidieť na Guštikovom telefóne. A nezabudnite kliknúť na červené